Ovládať len jeden jazyk dnes nestačí. Čím viac cudzích jazykov ovládate, tým viac sa vám otvárajú dvere do sveta a k zaujímavým pracovným ponukám. Svoje o tom vie aj súkromné gymnázium Futurum v Košiciach, škola s príjemnou rodinnou atmosférou. Tá otvorila svoje brány všetkým svojim potenciálnym záujemcom minulý týždeň. Cieľom Dňa otvorených dverí je čo najlepšie odprezentovať našu školu súkromné gymnázium Futurum, predstaviť našich native speakerov, kolegov, ktorí pochádzajú z USA alebo z Veľkej Británie, takisto upriamiť pozornosť potenciálnych študentov aj na naše ďalšie cudzie jazyky, ktoré ponúkame, ako je španielčina, nemčina, francúzština, ruština. A samozrejme, ponúkame im aj možnosť otestovať sa, čiže vyskúšať si taký talentový test, prijímačkový test na nečisto. Tento si vyskúšali aj Karin a Nina, ktoré majú o štúdium na škole veľký záujem. Keďže teraz v škole preberáme časy past simple, past continuous a present simple, present continuous, tak sa mi to kúsok plietlo, ale inak to bolo ľahké. Mňa veľmi zaujíma anglický jazyk, takže som vedela, že táto škola je pre mňa správna, lebo anglický jazyk mám veľmi rada. A tu sú veľmi dobrí učitelia, ako každý hovorí, takže im verím a dúfam, že ma veľa naučia. Jedným z native speakerov na škole je aj Christina, ktorá učí literatúru. Celú hodinu rozpráva po anglicky a žiakov si veľmi pochvaľuje. Doslova hovorí, že mať žiakov zapálených pre učenie je pre učiteľa potešenie. I love the small class size. Mám rada menšie triedy. Je to náročnejšie učiť triedu, ktorá má 30 žiakov. V triede s 15 žiakmi je isté, že každý dostane svoju pozornosť a žiaden žiak sa potom neschová. Žiaci gymnázia Futurum sa popri štúdiu môžu zapájať aj do rôznych projektov či športových súťaží. Práve spojenie handicapovaných a zdravých športovcov bolo témou inkluzívnej talkshow hnutia Special Olympics Slovakia, ktorá mala svoju prvú zastávku práve na gymnáziu Futurum na Deň otvorených dverí. Budúci rok, v septembri, sme tu znova a títo študenti tejto školy prostredníctvom teda oznáme na škole sa môžu zapojiť a prísť robiť dobrovoľníkov. Dobrovoľnícka činnosť na špeciálnych olympiádach je o tom, že nám pomáhajú ako pomocní rozhodcovia, zapisujú výsledky, dávajú medaile a pozbudzujú našich športovcov. Jedným z nich je aj Miška, ktorá sa venuje plávaniu a môže sa pochváliť už 20 medailami. Takže sa baví preto, lebo chcem chodiť stále na plávanie a ma to najviac baví. A radšej chcem plávať matematika. Špeciálne olympiády doslova prischli k srdcu aj športovému redaktorovi Jánovi Žgraučákovi. Častokrát sa sťažujeme na to, aký máme ťažký život, ako sa nám nedarí, ako by mohli byť veci lepšie a ako si závidíme navzájom to, čo nemáme a to, čo by sme mohli mať. A potom prídu takíto ľudia, ktorí nám vlastne ukážu, že my sa nemáme čo sťažovať. Žiaci gymnázia Futurum reprezentujú školu v unifikovanom futbale. Spolu so žiakmi zo špeciálnych škôl tvoria futbalový tím, čím podporujú inklúziu. Aj projekty ako dobrovoľníctvo pri špeciálnych olympiádach či mnoho iných projektov môžu ovplyvniť výber školy pre vaše dieťa. Gymnázium Futurum je toho príkladom.